divý hrachový guláš s čokoládou. Základ je cibula. Cibula do hrnca. Cibulku opekám do hneda. 20 minút to trvalo. Tu vedľa som si opiekol hrachové kocky, ktoré som predtým namočil do vody, aby ostali také chrunkavoidné a nerozbili sa. Ďalej tu mám paradajkový pretlak. Pridám na cibulku. To by sa muselo dať vybrať z toho pohára. Zamiešam. Ja mám ešte takúto domácu čípoš paprikovú pastu. Pridám. No a tento rajčinovo-paprikovo-cibulový základ krátko popražím. Krátko pražím asi 5 minút. Podlejem vodou alebo vegánskym vývarom. To je vlastne voda. Silence. No a teraz dochutím solou a korením a povarím, aby sa cibula rozvarila. Tu je trvať tiež večnosť. Zbytky. O tom nikto nikdy nehovorí, ale myslím, že každý to robí. Prečo by som to nerobil? Prikryté nechám dusiť na miernom plameni, tak aby dobre bolo. Čokoláda. 90%. Samozrejme som tam dal hrachové mäsko a zabudol som to natočiť. Bezvaječné cestoviny. Keby mal niekto pripomienky, že v cestovinách sú vajcia, tak nemusí to tak byť. Totižto dnes máme takú modernú dobu, že ľudia vymysleli odstredivky na vajcia. To znamená, že vaječné cestoviny nahádžete do takého veľkého stroja, zapnete kúzelné tlačidlo a ono to odstredí všetky vajíčka preč. A z toho vzniknú teda bezvaječné cestoviny. Nie ste zvieratka, dajte si poctivý, divý hrachový guláš s čokoládou.